Roman s tebou a Matúšom Burčíkom. Tu v tomto štúdiu rozoberáme tzv. Vojnu policajtov. Povedz teraz udalosti, ktoré sa stali tento týždeň, znamenajú čo pre ňu, že vrcholí alebo že sa skončila, niektorá strana vyhrala? Ťažko povedať, či už vrcholí. Určite je tam v nej taký veľmi značný posun. Ono v prvom rade odišiel šéf polície, za ktorého krátkeho pôsobenia boli rozložené viaceré korupčné skupiny. A to si už môžeme dovoliť takto povedať aj preto napríklad, lebo viacerí ľudia z týchto skupín sa popriznávali, že sa to naozaj takto dialo. Takže minimálne sa dá povedať, že Peter Kovažík ako šéf polície nejak nebránil vyšetrovaniu týchto kauz. Mafia sa dostávala, ako mafia slabla na Slovensku, alebo tie väzby na ňu slabli. A tým, že on odchádza, tak je to určite nejaká rana pre tých vyšetrovateľov, ktorí na týchto kauzach pracovali, pretože on sa ich zastával, on im poskytoval nejaké materiálne zabezpečenie a podobne. Či vrcholí, ja si myslím, že ono to ešte bude mať stúpajúcu tendenciu, že teraz tá, ako keby, tá zlá strana, keď to nazveme takto zjednodušene, tak využije tú situáciu, že teraz na polícii nie že chaos, ale také oslabené vedenie, že bol prepustený Vladimír Pčolinský a Jaroslav Haščák a využijú to na to, aby teraz sa snažili ešte viac pochybniť to prebiehajúce vyšetrovanie. Bolo vôbec udržateľné, aby policajný prezident Peter Kovažík ostal vo svojej funkcii? Dalo sa očakávať, že tam ostane a bude ďalej bojovať? Tak v normálnej krajine za normálnej situácie by hneď po obvinení mal zložiť funkciu a odísť, pretože on sa musí aj tváriť na verejnosti ako človek, ktorý nejakým spôsobom nezasahuje do vyšetrovania a v takejto situácii len nejaké sľuby a deklarácie nestačí a jednoducho, keď som ako policajný prezident obvinený, tak aby bolo garantované, že do toho nijak nebudem zasahovať, tak musím odísť. V tomto prípade ale my nežijeme úplne v ideálnej situácii a v ideálnom štáte. To obvinenie je dosť také rozporuplné a aj široko kritizované. A bola tam taká možnosť, že by si počkal na to, kým sa nerozhodne o jeho námietkach. A až potom, keby teda prokurátor povedal, že naďalej si stojím za svojim obvinením, tak potom by odišiel. A on sa rozhodol zvoliť túto cestu, ktorá je teda čistejšia. Zase na druhú stranu je to náhly odchod jedného z ľudí, ktorý garantoval nejaké nezávislé vyšetrovanie. Aspoň takto to na nás doteraz pôsobilo. A uvidí sa, že čo bude ďalej. Určite to komplikuje trošku tú situáciu na tej polícii. Ako to komentoval minister vnútra, Roman Mikulec? On povedal, že jeho rozhodnutie rešpektuje, ale bolo vidieť, že proste odchádza jeho človek. On za ním stál už pred vymenovaním. Ono totižto v prípade Kovažíka boli pochybnosti ešte predtým, než do funkcie nastúpil. Jemu sa vtedy vyčítalo, že to je skôr človek Roberta Fica, Roberta Kaliňáka, ktorý kariérne rástol za ich vlád a dostával od nich všelijaké také zaujímavé funkcie. A boli o ňom pochybnosti, že teda, že či on práve že nebude ten človek, ktorý sa postará o to, aby tie kauzy nešli dostratená. No ukázal sa opak a teraz Roman Mikulec pôsobí, že je teda veľmi sklamaný, že teda jeho človek odchádza a bude si teraz lámať hlavu nad tým, že ako ho nahradí. Vieme už o tom, kto by ho mohol nahradiť? Zatiaľ sa o tom veľa nevie. Myslím si, že ani tí dotyční ľudia to ešte určite nevedia. Skôr sú v takej fáze špekulovania, že kto by to mohol byť. Ty si už spomenul zrušenie obvinenia Jaroslavovi Haščákovi a aj vlastne prepustenie z väzby Pčolinského a zrušenie obvinenia. Povedz, je náhoda, že tieto všetky veci sa odohrali naraz? Nie tak celkom. Dôvodom je ten, že tam sú nejaké lehoty, do ktorých musí ten prokurátor rozhodnúť. Fakt, že to urobil takto náhle, bez riadneho vysvetlenia, deň pred štátnym sviatkom, je veľmi neobvyklý. Generálny prokurátor sľuboval, že sa bude správať transparentne. Ten postup, ktorý teraz volil, tak to vôbec nevyzerá ako na transparentnosť. Zároveň ale už bol zverejnený nejaké to uznesenie týkajúce sa Pčolinského, nebolo zverejnené uznesenie týkajúce sa Haščáka. A aj generálny prokurátor avizoval, že ešte vydá nejakú tlačovú správu, ktorá by to mala trošku viac objasniť, ale ako ho
zatiaľ sme mali možnosť poznať, tak asi tá správa bude stručná. Ty si sa teda už dostal k textu toho uznesenia. Je v tom uznesení niečo, čo ťa nejakým spôsobom zarazilo alebo prekvapilo? Mňa to uznesenie zarazilo ako celok a ja teda nie som právnik, ale hovoril som s viacerými ľuďmi, ktorí sa v týchto veciach vyznajú lepšie ako ja. A sú proste v svachu bývali vyšetrovatelia, napríklad právnici a podobne. A v zásade tá hlavná výčitka tomu uzneseniu je, že ten prokurátor, ktorý zrušil to obvinenie, tak on tam nepíše nezmysly, on celkom správne, logicky argumentuje, rozoberá dôkaz po dôkaze. Môžeme sa pri niektorých veciach sporiť, že či má pravdu, nemá pravdu, ale v zásade to nie je úplne deravé. Problémom je, že tie viaceré jeho výčitky sa týkajú akejsi takej šedej zóny, že môže sa pristúpať k tomu aj tak, aj onak, a už je potom na súde, že ako to vyhodnotí. No a on tým svojim rozhodnutím túto možnosť súdu zobral. Tým, že krátko pred podaním obžaloby zrušil obvinenie, tak veľmi pravdepodobne sa táto vec už nikdy na súd nedostane a tým pádom nikdy neprebehne takéto verejné riadne dokazovanie, aby si každý mohol urobiť na to riadny patričný názor z tých všetkých dôkazov, ktoré prokurátor zozbieral, a on týmto rozhodnutím to celé zrušil. Z toho, čo hovoríš, určite vyplýva otázka, či generálna prokuratúra tým uznesením vlastne povedala, že svedkovia, ktorí svedčili v tom prípade, sú nedôveryhodní. Ona to tak explicitne nepovedala, iba povedala, že ten vyšetrovateľ sa nevysporiadal s ich výpovediami v kontexte tých ďalších dôkazov. V podstate tá hlavná výčitka bola, že hlavný svedok Boris Beňa, jeho výpovede podporená ďalším kajúcnikom Ľudovitom Akom, a to je podľa prokurátora málo, lebo iné dôkazy, ktoré by podporovali ich výpovede, tam vraj neboli. A len na základe tohoto na obvinenie nestačí. No ja som počul názory, že naopak, že toto na znesenie obvinenia stačí, a samozrejme potom už je práca vyšetrovateľa, aby pozbieral ďalšie dôkazy, ktoré by to podporovali alebo vyvracali. Ťažko sa to teraz hodnotí, lebo my všetky dôkazy nepoznáme. Časť z nich je súčasťou utajovanej časti spisu, keďže sa jednalo o prípad spojený s SIS. Ale nedá sa zatiaľ povedať, že by oni ako kajúcnici boli nejako spochybnení. Skôr tam napríklad mohlo dôjsť k tomu, že oni mohli mať aj skreslené informácie. Napríklad Makovi sa vyčíta, že on tie peniaze nevidel, on odovzdal obálku a tá jeho výpoveď je naozaj len taká podporná, že on nemusel vedieť presne, že komu tá obálka došla, o čom to celé bolo. Prípadne tam špekuluje ten prokurátor, že on mohol byť ten, ktorý vydieral, myslím, že Vladimíra Pčolinského alebo Zoroslava Kolára, už si to presne nepamätám, že on, poďme to takto, že on si tam mohol rozohrávať svoje hry a preto vypovedal tak, ako vypovedal. Čiže nedá sa to takto explicitne povedať. A treba aj povedať, že vyšetrovateľ naopak argumentuje a podľa viacerých analytikov celkom správne, že Ľudovít Mako už vypovedal v množstve iných kauz, tie sa potvrdzovali, tí ľudia sa priznávali, a teda to nie je nejaký človek, ktorý by si len tak z brucha vymýšľal. Že veľa vecí, ktoré narozprával, sa potvrdilo a tým pádom by sme na ňo mali pozrieť ako na dôveryhodného svedka. Druhá vec je, či toto znamená definitívne rozhodnutie, alebo je možné sa ešte k tomu obvineniu vrátiť? Z procesného hľadiska je možné sa k tomu vrátiť. Prokurátor prikázal vyšetrovateľovi, aby vo veci znovu rozhodol. To je taká právna oficialita, v podstate to pre ňo znamená ale to, že by musel nazbierať úplne nový balík dôkazov, pretože ten prokurátor tam spochybnil asi všetky dôkazy, ktoré boli také verejne známe, neviem, že aké sú tie neverejné, ale gro celej tej kauzy ten prokurátor rozniesol a ten vyšetrovateľ sa musí riadiť aj jeho názorom. Takže keď už mu raz ten prokurátor povedal, že to je slabé, musí nájsť niečo silnejšie. A to si neviem predstaviť, že čo ešte viac by mohol nazbierať, keď po pol roku má len tento balík dôkazov. Takže na 99% to znamená koniec tejto kauzy, ale procesne je ešte možné to obnoviť. My sme mali aj rozhovor s prepusteným Vladimírom Pčolinským. Čo také najzásadnejšie on v tom rozhovore povedal? Tak na ňom bolo vidieť, že tiež to je pre ňa taká nová informácia, že ho to tak zastihlo nepripraveného a že je hlavne veľmi rád, že sa dostalo z tej väzby.
Čo teda mu treba uznať, že keď po pol roku niekoho prepustia z väzby, tak nerieši právnické kľúčky, ale akože chce sa nadýchať toho čerstvého vzduchu. A treba, stále platí prezumcia neviny, možno naozaj akože nič neurobil, celý čas tam bol kvôli nejakým krivým výpovediam a určite mu veľmi odľahlo, že sa dostal von. Zatiaľ jeho výroky sú také, že to len potvrdzuje jeho obhajobu a že zvážuje, že by teda si vymáhal nejakú náhradu škody od štátu. Spomínali sme aj Jaroslava Haščáka, tam vlastne bolo prečo zrušené obvinenie. To je trošku iná kauza z toho hľadiska, že pri Jaroslavovi Haščákovi bol od začiatku visel nad tým taký ten otáznik, že či tých dôkazov je dosť. Ono totiž to bolo dosť postavené na tom, že bývalý Siskár Arpáš, že jeho manželka si vytvorili akúsi takú schému, že poskytovali nejaké analytické služby Bente, alebo teda Jaroslavovi Haščákovi, v oblasti zdravotníctva a že to bolo skrytá forma, ako oni dostávali od neho peniaze za to, že mu predali gorilu. A tam tie dôkazy boli dosť, sa točili len okolo tých finančných transakcií a o tom, že či tie analýzy naozaj vznikli. A tým, že sa to vyšetruje tak neskoro, tak Jaroslav Haščák môže úplne logicky argumentovať, že tak oni už fyzicky ich nemáme, máme nejaké pozostatky z nich v našich análoch, a že tie finančné transakcie sú tým pádom korektné. A mali sme aj my takí novinári otázky, že teda, že čo ešte viac nazbierajú v priebehu toho vyšetrovania, nepodarilo sa asi zrejme viac nazbierať a teda skončilo to tým, že pre nedostatok dôkazov je to obvinenie ako také zrušené. Tam zatiaľ viac neviem povedať, lebo ani tá odborná verejnosť sa teraz momentálne skôr sústredí na toho Pčolinského a rozoberať túto druhú kauzu sa zrejme bude až neskôr. Nejakí politici už nejak komentovali prepustenie Vladimíra Pčolinského? Najmä teda asi by nás malo zaujímať, či to komentovala jeho strana, ktorá ho nominovala, Sme rodina. Kľudne môžem povedať, že je to materská strana, keďže on ju pomáhal spoluzakladať, má tam rodinu a blízkych kamarátov. Reakcie sú zatiaľ také, že Sme rodina je logicky potešená tým, že ich človek sa dostal von. A zároveň tam pripojila také zvláštne varovanie, že ak by sa to malo niekedy ešte opakovať, že bude nejaký ich človek nespravodlivo obvinený, tak oni odchádzajú z koalície. Čo teda viacerí analytici prečítali ako tým štýlom, že na našich ľudí už nesiahajte. A oni to potom zjemňovali, to vyjadrenie počas novinárskych otázok, ale tá pachuť toho, že také tie reči o tých našich ľuďoch, na ktorých sa nesiaha, tam už ostanú. A ostatné koaličné strany to komentovali skôr tým štýlom, že generálna prokuratúra, keď už urobí takýto zásadný krok, tak by mala svoje kroky riadne zdôvodniť a odpovedať na tie otázky, že prečo sa rozhodla pár dní pred vznesením obžaloby a pred riadnym súdnym procesom to stopnúť takýmto invazívnym, tvrdým spôsobom, keď aj preto Vladimíra Pčolinského asi do konca života potom ostanú otázky, či on bol naozaj vinný alebo nevinný, keďže nikdy nebola tá možnosť to riadne prejednať na súde. On je samozrejme rád, že nemusí na ten súd čakať vo väzbe, ale na druhú stranu aj v jeho záujme by bolo, aby sa to úplne naozaj že jasne a transparentne vysvetlilo. Ak teda pripustíme, že v tej polícii prebieha istá vojna, tak tieto udalosti, ktoré nastali, čo to znamená, ak by si to mal okomentovať nejak tak, kto vyhráva, kto prehráva? No, nemám rád termín vojna policajtov, ono je to novinárska taká skratka, ale ono to není len vojna policajtov, tam je, to je skôr vojna inštitúcií, respektíve jednotlivcov v tých inštitúciách. Je tam aj SIS-ka, je tam inšpekcia ministerstva vnútra, je tam prokuratúra, sú tam policajti. A čo sa zatiaľ deje je, že SIS-ka, ktorá upozornila na to, že tu máme nejakých kajúcnikov, ktorí vypovedajú krivo, tak NAKA im zadržala šéfa, toho teraz pustili a zároveň sa potvrdilo, že tí svedkovia vypovedajú krivo. Čiže ak tu kedysi sa hovorilo, že tu žiaden systém kupovania kajúcnikov nie je, tak tieto reči sú teraz trošku podkopané tým, že zadržali troch z nich. Ale nikde sa nepotvrdzuje, že by tu bol naozaj nejaký systém kupovania kajúcnikov a že NAKA akože si môže dostať do väzby kohokoľvek. No to nie je zatiaľ pravda a nevyplýva to ani z týchto udalostí, ktoré nastali.
ale no, vyhráva tá strana, ktorá, alebo zadarilo sa v posledných dňoch tej strane, ktorá spochybňuje vyšetrovanie týchto veľkých kauz ako takej. Čiže veľmi sa zadarilo Robertovi Ficovi, ktorý to bude na tlačovkách využívať. Budú sa tým brániť aj oligarchovia počas ich konania v ich veciach a podobne. A navyše polícia hrá trochu v oslabení, pretože prišla o svojho šéfa. Ale opäť nemyslím si, že toto je vrchol. Myslím si, že toto je ešte len nejaké jedno z tých štádií. Akože vrchol by bol, keby boli odsúdené naozaj veľké ryby, alebo naopak, že by boli poprepúštené veľké ryby. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.